Konfigurujte a teraz dám. No. Telefón si dajte na vypnutie. Dalo som si vypnuté. Dobre, takže môžeme začať. Mali by sme tu byť všetci. Takže dobré ráno, vítam vás na dnešnom školení k programu Majetok. Moje meno je teda Senžová Michaela a mám na starosti programy Majetok aj účtovníctvo. Som rada, že touto cestou sa konečne vidíme, keďže sme sa doteraz mohli teda len počuť s mnohými z vás. Školenie bude trvať zhruba hodinu a pol, môžeme si dať potom aj prestávku, 10-minútovú. Dobre, čiže toto školenie na to, aby ste sa zoznámili s programom, aby ste vedeli, kde čo nájdete. Keď sa budete chcieť niečo spýtať, kľudne môžete aj tu do toho chatu, ktorý je k dispozícii, prípadne, keď vás niečo napadlo aj neskôr, tak na môj e-mail. Ja som vám vypla mikrofóny teda, aby nás to nerušilo, čiže radšej využite teda ten chat na komunikáciu. Dobre, čiže dúfam, že teda sa počujeme, že ma vidíte, teda ak nie, tak vás prosím na pevnú linku. Keby ste mali nejaké technické problémy, s tým vám tu budeme pomôcť viacerí, tak alebo aj napíšte do chatu, keď ma niekto tam nepočul alebo nevidel a podobne, aby sa to hneď teda vyriešilo ešte, kým začneme. Dobre, takže ak sa počujeme, vidíme, môžeme teda prejsť ďalej. Ja vám dám zdieľať obrazovku. Sekundu. Musíme ten program otvoriť. Čiže za chvíľku vám dám zdieľať obrazovku, len to trošku trvá. Takto. Dobre. Tu niečo s tým. Teraz, že... Tak, dobre, teraz by už ste mali vidieť. Teraz by ste mali vidieť už program. Dala som zdieľať teda obrazovku. Dúfam, že vidíte teda program už. Toto neukazuje. Dobre, kebyže nevidíte, tak napíšte. Dala som to teda takto zdieľať. Na hornej lište by ste mali teda, keď už budete mať ostrú verziu, ktorú vám zaregistrujem, tak na hornej lište by ste potom mali vidieť názov svojej obce, IČO a pod tým verziu programu. Dobre, čiže dúfam, že vidíme teda program všetci. Dobre, takže nachádzame sa v programe evidencia majetku, poukazujem vám teda také základné veci, aby ste vedeli, ako to funguje. Ešte poviem k tomu, tí, čo sú naši zákazníci, tak budú mať stále v dispozícii aj starý software v SMOSe, toho starého majetku, tak sa teda nemusíte bať, že vám zmizne po migrácii. Pribudne vám tam potom len nová ikona e-majetok, ako sa vám zmigrujú dáta. A aktuálne tam máte teda demo verziu tohto programu, kde ste si mohli teda program skúšať, aj stále môžete. Je tam aj dokumentácia k tomu, ktorú nájdete v príručkách, teda PR majetok, to je taká najzákladnejšia dokumentácia, má 27 strán, je to tak všetko zhrnuté. Že kľudne to máte v tej demo verzii, že ste si to mohli nejako vytlačiť. Čo sa týka potom prevodu tých dát z toho aktuálneho softvéru, tak sa vám prenesú sa vám karty dlhodobého majetku drobného, prenesú sa aj nejaké číselníky, číselník stredisk a zamestnancov sa tiež prenesie, ale s tým, že teda daný majetok si budete musieť skontrolovať, prípadne doplniť nejaké nezrovnalosti. Tento program funguje na princípe klávesových skratiek. Ono potom v programe budete mať k tomu aj taký dokument, keď sa vám zmigrujú dáta, ja to tu nemám teda, ale vy to tam mať budete a vlastne to budú tie skratky, ale máme ich aj na našej stránke, keď by ste to chceli už mať teraz.
A tam sú všetky tie klávesové skratky zhrnuté, je to na jednej A4, čiže ono je dobre si to aj predtým poskúšať pred tou prácou v programe, či vám fungujú, lebo sa môže stať, že to nebudete mať správne nastavené. Ja vám ich budem v priebehu školenia teda priebežne ukazovať na tom programe, kde sa ktorá skratka používa. Tak, aby sme to mali. Dobre. Čiže potom ich nájdete aj v tých príručkách. Také najzákladnejšie tá F2, to budete teda vidieť, keď k tomu prejdeme. Dobre, čiže tento program nám umožňuje evidenciu hmotného majetku, nehmotného, drobného aj ostatného. Ukážem vám, ste to tu aj videli, takto. Vlastne vhodný pre všetky typy organizácií, ktoré vykonávajú odpisy investičného majetku. Toto programové vybavenie nám umožňuje vykonávať účtovné aj daňové odpisy mesačne aj ročne, ale teda nás ako obce, rozpočtové a príspevkové organizácie budú zaujímať len tie účtovné mesačné odpisy. Program bol navrhnutý v súlade so zákonom o účtovníctve a zákonom o daní z príjmov. No, takže toto bolo tak k programu, ale skôr než si teda ukážeme, ako prebieha zaradenie dlhodobého majetku do tohto programu, tak si pozrieme číselníky, ktoré si budete musieť predtým ponastavovať. Čiže ja vám to ukážem. Čiže najskôr je dobre si ponastavovať tie hlavné číselníky, ktoré sa nachádzajú tu pod číselníkmi. Vidíme, že sú to hlavné číselníky. Tuto hlavne dodávateľia, odberatelia, čiže to bude ako vy. Ja otváram to vždy dvojklikom, každý ten riadok. Dostane sa dovnútra do tej tabulky. Tuto je dôležité teda názov obce, ulica, IČO, aby bolo vyplnené. Táto karta má dve strany. Tu nám na spodku aj hovorí, že pokračovanie na ďalšej strane page down. Čiže to máme vlastne prvú klávesovú skratku. Keď si dám page down, tak na druhú stranu vyplním si aj toto. Keď si vyplníte všetko, čo treba, tak si potvrdíte tieto zmeny, respektíve uložíte ich klávesovou skratkou F2, čo vám tiež program hovorí tu hore. Tak vlastne naviguje, že čo máte s tým robiť. Čiže dám F2, aby sa mi to uložilo. Môžem odtiaľ ísť preč. Keď mám toto vyplnené, tak následne idem sem pod to, údaj o používateľovi, zase dvojklikom si otvorím tabulku a toto tiež teda musíte mať vyplnené, aby vám to ťahalo do tých zostav a následne do kariet majetkových, tak tuto už potom si to viete vlastne dotiahnuť z toho, čo ste predtým doplňali cez číselník. Kde máme zelené polička, tak na týchto sa viem dostať do tých číselníkov klávesovou skratkou F10. Mám si desinu, mám tu teda svoju firmu, viem si ju dvojklikom sem následne dotiahnuť. Je to tu už mám ako vyplnené, ale vy to nebudete mať, takže si tam viete potom vlastne, keď takto si to tam dotiahne celé, nemusíte to dvakrát vyplňať, hej, že dá sa to takto. Zase má to dve strany, takže ideme aj na druhú. No táto má až 3 strany, takže treba si to takto celé prejsť a povyplňať, následne uložiť F2. To sú také základy, čiže ten začiatok, takže dodávateľe údaje. Potom sú tu tí zamestnanci, ktorí sa vám vlastne zmigrujú zo starého softvéru, keď ich máte teda vyplnených v číselníkoch. Ak nemáte, tak tu nebudete mať nič, ale môžete si tam doplniť teda, čo potrebujete. Ja to mám teda jedného. Klávesou zase skrátkou insert si viete doplniť, koľko zamestnancov potrebujete. Pod číslom 1 je dobré, aby ste mali teda seba, kvôli tomu, aby vám do tých kariet majetkových vlastne to dobre dotiahlo. Tá jednotka je tak prednastavená, že ako na vás. Čiže a potom si tam môžete už koľko potrebujete osôb doplniť ďalej. Čiže zamestnanci, strediska, tuto budete mať tiež zmigrované strediska, ktoré ste doteraz používali, alebo si tam môžete doplniť, po prípade vymazať, viete s tým pracovať. Čiže toto tiež treba mať. Takže z týchto hlavných číselníkov tieto 4 prvé sú dôležité. Potom je tu také, že... Dobre, toto vám potom ukážem. Čiže tieto 4 prvé, aby ste si tak zapamätali. Potom sú to ešte číselníky, ktoré sú pod hmotným a nehmotným majetkom. Tie máme tu. A tiež je dobré si ich prejsť. Toto sa vám teda nebude migrovať, toto budete mať prázdne, takže nadobudnutie, napríklad nákup.
Prípadne, keď máte iné nadobudnutie, tak si to sem môžete doplniť. Ide o to, že do tých kariet majetkových vy neviete tieto veci tam vpisovať ako ručne. Dá sa to dotiahnuť jedne z tých číselníkov, preto to je dobré mať vyplnené najskôr tu, aby ste tam mali teda potom čo dať. Keď nám vyhodí program takýto nejaký dokument, takže týmto X konto vieme zrušiť, keď to nepotrebujeme teda hneď vytlačiť. No dobre, čiže to bolo nadobudnutie, ja tam mám ten nákup. Potom tu máme niečo takéto, to je vlastne číselník odpisových skupín. Je tu 0 až 6. Vidíme, že pod každou odpisovou skupinou je zaradený nejaký ten majetok, ktorý k nej patrí, zároveň aj s klasifikáciou produkcie, čo je tento stĺpec. Je to nejaké také číslo, ktoré je k tomu priradené. Čiže vy sa viete riadiť buď aj týmto, alebo tým, že vy používate účtovné odpisy, tak si viete zadať aj vlastné skupiny, ktoré tu možno nebudú. Tu ich je len tých 6 vlastne, podľa toho zákona o daní z príjmu, čiže 0 až 6. Tým, že 6 je 40 rokov, toto je vlastne dané, čiže toto tak je prednastavené už, ale vy si teda viete dávať aj svoje vlastné skupiny. Tým, že zase nakoniec, keď pôjdete, stlačíte ten inzert. Ja tu už mám napríklad aj 7, to som si ja doplnila. Čiže vy si tam viete dať, koľko ich potrebujete. A zároveň potom si teda dáte nejaký majetok, ktorý potom bude spadať. Vlastne do tých kariet to odtiaľ to potom doťahujete z tohto číselníka, takže najskôr to musí byť tu, aby ste si to vedeli dať do karty, tú odpisovú skupinu. Čiže takto to tu funguje. Nemáme tu, že tie roky, že som mala takú otázku, že sú tu skupiny, ale že nie je tu vidieť, koľko ktorá skupina, nakoľko je to tých rokov. Ono vlastne podľa toho zákona je to dané nejako, čiže dá sa k tomu taká tabulka vytlačiť. Je to aj v tých kartách, v programe, potom vám to ukážem, kde to viete nájsť. A dá sa to potom aj ľahko vlastne zapamätať. Čiže je to tak nejak dané. Dobre, takže toto takto. Čiže je dobré teda si tam, keď máte vlastne skupiny, ich podoplňať. Potom úseky, toto môžete mať, keď používate vyplnené, ako nemusíte, keď to nepotrebujete. Takisto aj tie miestnosti. Na základe tohto sa potom dajú robiť zostavy, takže aj tie miestnosti napríklad pri inventúrach je možno dobre mať pri tom drobnom majetku povyplnené, čiže je to na vás. Potom je tu také ako základná finančná kontrola, ktorá vlastne sa využíva pri tých protokoloch v zaraďovacom, vyraďovacom, že môžete si ju tam dať, keď ju potrebujete, ale zase tu treba dotiahnuť nejakých tých zodpovedných zamestnancov. Čiže zelené políčko, stlačím F10 a dostala som sa teraz do číselníka zamestnancov, čiže to je taký postup, že najskôr musím mať tu nejakých tých zamestnancov, aby som si ich odtiaľ vedela dotiahnuť sem do tej finančnej kontroly a potom si viem robiť zostavy, ktoré obsahujú túto základnú finančnú kontrolu, kde už bude mať mená vyplnené, že sa mi to už potom všade automaticky podoťahuje odtiaľto z týchto číselníkov. Čiže takto to funguje. Takže tak, preto najskôr je dôležité mať hlavné číselníky vyplnené a potom ísť do tých ostatných. Čiže takto nemusíte mať všade tú istú osobu, čiže je to na vás už, koľko tam budete mať tých zamestnancov. Čiže to nadobudnutie by som povedala, že také dôležité, ten číselník a tá finančná kontrola. Toto ostatné už je na vás, či si dáte. Záleží, či to používate, či máte vôbec drobný majetok. Dobre, takže teraz tuto máme, že inventúra majetku pomocou, toto je pomocou čiarových kódov, je to finančne náročnejšia inventúra, to asi vy nebudete používať. Čiže keď máme tieto číselníky už povyplňané, tak počkajte, ešte vám toto skúsim niečo, toto nepôjde. Dobre, čiže keď máme číselníky, môžeme prejsť k ďalšiemu bodu, čo je nastavenie zaokrúhľovania odpisov. Čiže vlastne doteraz sme to v našom starom softveri nemali takúto možnosť. Toto sa to dá, vieme si nastaviť, ako nám bude program zaokrúhľovať odpisy. Nachádza sa to pod hmotným a nehmotným majetkom dole v špeciálnych funkciách. Tu máme konfiguráciu podsystému a toto je ono. Spôsob zaokrúhľovania, máme to tu. Čiže
Teraz keď napríklad chcem si vybrať a neviem, a keď mám biele poličko, chcem nejakú nápovedu, tak viem dať klávesovú skratku F1 a program nám takto vlastne povie. To je taký pomocník a máme tam 4 spôsoby zaokrúhľovania. Môžem si z nich teda vybrať, aký chcem. Ja tam mám to Dčko, to je, že 1,0 eura nahor. Doteraz v tom starom softveri sme tiež mali vlastne 1,0 eura nahor, ale teda komu to nevyhovovalo, kľudne si môže dať aj na centy matematicky alebo ako teda bude potrebovať. Čiže je tu tá možnosť toho výberu. Vlastne je to fajn, nakoľko predtým vznikali nezrovnalosti, hlavne kvôli tomuto zaokrúhľovaniu. Čiže je dobré, že toto sa to dá už nastaviť na tie centy. No, keď si tam teda vlastne vy si vyberiete nejaké písmenko z týchto, sem si tu napíšete, kde je ten spôsob, ja tam mám Dčko, ale keď to vymažem a dám tam teda znova to Dčko, aby ste videli, jak to funguje, čiže dám tam Dčko a následne si to uložím F2. Čiže je to tu. V tejto tabulke už nič iné nerobíte, ten režim Jčko, jednoužívateľskú verziu, toto máte všetci. Čiže tu jediné, čo robíte, je, že zaokrúhľujete si tam, si zadáte ten spôsob zaokrúhľovania. Keby ste si chceli nechať teda na celé eurá, tak s tým nerobíte vlastne nič, lebo to už je v programe prednastavené. Jedine, že by ste chceli na tie centy, tak si to tu viete nastaviť. Keď dám teraz F2, tak mi program hovorí, že musím vlastne ho ukončiť a znova spustiť, aby sa tieto zmeny uložili. No tým, že ja som si to nemenila, tak teda ja nemusím, ale aby ste vedeli dobre čítať aj tie tabulky potom. Takže tu si nastavíme to zaokrúhľovanie, ešte vám to takto raz ukážem. Konfigurácia a tu toto je. Čiže toto je fajn. Dobre. Čiže toto, keď máte... Toto všetko je dobré urobiť predtým, než idete robiť karty tie majetkové. Dobre, takže keď máme už aj zaokrúhľovanie, tak vlastne môžeme si pozrieť majetok, aký tu máme k dispozícii. Čiže máme hmotný, nehmotný. V tomto programe sa dá evidovať dlhodobý, drobný. Vidíme, že teda aj ten ostatný, ktorý doteraz sa nedal v starom softveri, teda nebola tam táto možnosť toho evidovania. Čiže poviem, aký je rozdiel medzi tým drobným a ostatným. Nakoľko sme ho teraz nemali. Tak dlhodobý vieme teda, tak to začnem teda. Dlhodobý vieme, že je ten, ktorý sa odpisuje, zadáva sa do odpisových skupín, počítajú sa s ňou mesačne odpisy a zároveň sa teda vytvárajú tie karty. Potom tu máme ten drobný, takto donútra, vždycky dvojklikom sa dostávam ďalej, tu je vstup údajov a to je vlastne všetok môj drobný majetok, ktorý mám. Ja to mám tak na ukážku jeden. Čiže tuto je vlastne nejaká tá karta toho drobného majetku. Je to ten, ktorý sa zase dáva do tých nákladov, v podstate sa on eviduje evidenčne, aby bol zoznam tohto majetku. Cez ten vstup údajov, cez insert si viete pridávať nový majetok, aký potrebujete, vyplníte si polička. Má evidenčný charakter, nikde sa neprenáša a viete si s ňou vlastne vytlačať nejaké tie zostavy, zoznamy k inventúram. Tento drobný sme mali aj v starom softveri, čiže vlastne tu je taký možno rozdiel, že tuto vlastne čo majetok, čo kus to číslo, čiže vy keď máte majetok, na jednu kartu si viete dať len jeden ten majetok. Keby ste už mali napríklad viac toho majetku a chcete to dať na jednu kartu, tak musíte ísť cez ten ostatný, lebo tuto vám to program neumožňuje. Takže tu viete dať len také možno drahšie veci do toho drobného a také tie spotrebné už potom do toho ostatného. Teda odporúčam. Takto toto je nastavené. Takže toto je vlastne ten drobný, takto vyzerá karta. Potom vlastne tou F2, keď si to vyplníte, tak tou F2 si to potvrdíte. Čiže nie je to nič zložité. Teraz prejdeme do toho ostatného, ukážem vám aj tam, ako to vyzerá, cez vstup údajov. Tu vyzerá už tá karta trochu inak. To je hlavne ten hlavný rozdiel. Tu máme, že jednotková cena krát počet kusov. Čiže keby sme mali viac kusov nejakého majetku a chceme to mať na jednej karte, že sa nám to nechce po jednom zadávať do programu, tak si to vieme teda nastaviť tu v tom ostatnom majetku. Čiže to je hlavný rozdiel medzi drobným a ostatným majetkom. Potom vlastne aj tie zostavy, ktoré si budete vytvárať, tak sa robia zvlášť pre ostatný a zvlášť pre drobný majetok. A zvlášť pre dlhodobý, nie je to tam v kope.
Čiže takto to tu nejak je. Čiže môžete si to rozdeliť aj cenovo. Napríklad všetko nad 500 eur môže byť drobný a pod 500 eur môže byť, pod 500 eur za kus môže byť ten ostatný. Čiže využiť to môžu tí, ktorí majú školské jedálne napríklad, alebo obecný úrad, ktorý má pod sebou školu na také veci, čo sa často rozbijajú, míňajú, učebné pomocky a podobne, napríklad alebo taniere, lyžičky, vidličky, keďže je to na počet tých kusov. Čiže toto a ostatné vlastne všetko už to isté, len ten rozdiel je teda ten, že keby ste mali 20 kusov lyžičiek, tak si to tu pekne viete zadať na jednu kartu. Čiže toto je ten hlavný rozdiel. Takto, oproti teda tomu starému softvéru. Takže myslím, že to nie je nič zložité. Kebyže chcete nejaký takýto majetok potom vyradiť, tak vám to hneď už tu aj ukážem. Tu je, že príznak, máte tu vyradenie V, čiže sem by ste dali už len to veľké V, tabulátorom prejdem, dám si dátum vyradenia, stav, môžem poznámku, stlačím F2 a majetok vlastne sa vyradí. Čiže nie je to nič zložité, idete cez tú konkrétnu kartu, ktorú chcete vyradiť. Takže takto to tu funguje. Pri tom drobnom je toto isté vlastne, čo aj tu. Čiže to je presne to isté. Čiže jednotková cena krát počet kusov je ostatný majetok. Potom vždy k tým majetkom máte nejaké zostavy, tiež výpis tlač. Toto je teda ten, ktorom sa nachádzam. Tu máme nejaké, môžeme si buď podľa strediska miestnosti, keď ich máme zadané. Tie zostavy si môžeme vytlačať teda ako potrebujeme. Taká všeobecná je ten zoznam, čiže to nám spraví vlastne zoznam všetkého toho ostatného majetku, ktorý máme. Čiže toto je tam ten jeden, takže to bude zbytočne, ale si to potom môžete poskúšať. Takáto tabulka sa nám vždy zobrazí predtým, ako si vytvoríme nejakú zostavu. To je taký filter, že keby napríklad chcete len konkrétny majetok a nie všetok, tak sem si viete zadať niečo, čo charakterizuje buď inventárne číslo, názov alebo niečo. Keď chcete všetok majetok, dáte len F2 a idete vlastne ďalej. Program mi teda urobil tú zostavu, kde mám všetok ten ostatný majetok. Tým, že mám iba jeden, tak to je takéto stručné. A teda takto to vyzerá. No. Potom viete si, keď máte miestnosti, aj podľa miestnosti alebo stredisk niekto bol zvyknutý, si robíte zostavy, napríklad pri inventúrach, je to fajn. A toto isté potom viete robiť aj s tým drobným. Zase pôjdete cez výpis tlač a zase dáme si tento zoznam napríklad. F2 sa teda stále pohybujem a to vyzerá zase tak, že je to vlastne oddelené, o to ide, aby ste teda videli. Tu mám miestnosť stovku, takže pekne podľa tých miestností si to budem tu členiť. Takže takto je to k tomuto. Takže vieme už ten rozdiel teda medzi ostatným a drobným majetkom. Takže to vyraďovanie sme si teda hneď ukázali. Teraz môžeme prejsť na ten dlhodobý, ktorý myslím taký asi najpoužívanejší, lebo nie všetci máte ten drobný. Čiže majetku je najdôležitejšie to zaradenie, ako zaradím do majetku, následne tie pohyby, takže keď dvojklikom prejdem ďalej, tu máme pohyby. Čiže následne tieto pohyby by sa mali robiť teda v takom poradí, ako sú v programe. Keď zase prejdem dvojklikom ďalej, tak sa dostanem až sem, kde už viem teda zaradiť tú kartu. Pohyby by sa mali robiť v takomto poradí, ako sú v programe. Čiže zaradím, technicky zhodnotím, vyradím a tak ďalej. A až nakoniec teda zúčtujem tie mesačné odpisy. Najlepšie to na konci mesiaca. Pohybom rozumieme všetky zmeny teda v cene dlhodobého majetku, ktoré nastali v priebehu toho mesiaca. Sem, keď pôjdem do tých pohybov, ja už vlastne hore vidím, ako som v účtovnom období, ja som teraz v júli, čiže zaraďujem do júla. Nemôžem do iného mesiaca, musím do toho, v ktorom sa nachádzam. Čiže keď som v 7. mesiaci, najskôr by som mohla zaradiť všetko, čo potrebujem, technicky zhodnotiť, vyradiť, predať, na záver urobiť tie mesačné odpisy. Čiže takto to je po porade, ako to tu je. Čiže nemôžeme najprv vyrátať tie mesačné odpisy a vlastne potom ísť vyradiť, lebo ten mesačný odpis tam nebudeme mať následne zohľadnený. Takže ak urobíte všetky pohyby v danom mesiaci, ktoré máte, urobí sa tá uzávierka. Ak by ste nemali žiadne zmeny, žiadne pohyby, žiadny zaradený majetok, napríklad v júli, tak viete ísť hneď k tomu kroku, tomu 6., že zúčtujete tie mesačné odpisy, s tým sa zároveň urobí tá uzávierka a prejdete do ďalšieho mesiaca.
Čiže rovno na ten bod 6 výpočet tých mesačných odpisov. No, takže takto toto funguje. Toto je rozdiel oproti starému softveru, kde sa robili odpisy na začiatku mesiaca, a toto sa robia na konci, takže ak potom, aby sa nezlakli, keď sa vám zmigrujú dáta a boli ste napríklad v júni, tak tu budete v júli, hej, že sa ten mesiac posúva o jeden mesiac dopredu. Čiže je to ten istý stav, len tu sa robia až na konci mesiaca tie odpisy. Takže je to tak v poriadku. Čiže ja júl ešte nemám odpísaný. Mám tu odpísaný len júl posledný. Takže toto, aby ste vedeli, ako funguje. Takže môžeme potom teda následne prejsť k tomu zaradeniu. Ukážeme si kartu nejakú. Ešte tuto vám tak poviem, zvýšenie nadobudacej ceny, vlastne toto možnosťou vy viete aj znížiť tú nadobudacú cenu, aj keď to tu nie je napísané, ale vlastne dá sa to, dáte pre tú sumu mínusku a viete týmto spôsobom aj znížiť tú cenu. Ako aj to sa dá využiť, keby ste potrebovali. Dobre, čiže môžeme si teda skúsiť zaradiť. Čiže pomocou, takto máme si zaradenie, tu máme hlavičku dokladu, čiže pomocou tejto funkcie môžeme do databázy zaradiť nový dlhodobý majetok, pomocou funkcie zaradenie. Dátum, máme tu teda dátum. Musíme dať júlový, lebo sme v účtovnom období júl. Nemusím to tak, koniec mesiaca môžeme dať nejaký hociaký júlový, ale teda tam už toto prednastavil program, ja si to tam teda nechám. Potom tu máte nejaký doklad, čiže toto je na vás, ako si to očíslujete. Môžete si to napríklad spojiť aj s tým účtovníctvom, aby ste tu mali rovnaké čísla tých dokladov za daný mesiac, tie odpisy, neviem, ako si účtujete, čiže môže to byť kľudne rovnaké to číslo toho dokladu, to je na vás, je tam. Teda si nechám tú jednotku, druh pohybu z a znamená zaradenie. Čiže keď toto máte vyplnené, tak môžete dať F2 pre potvrdenie tých zmien, čo nám aj hore program tu píše. F2 pre potvrdenie zmien. Čiže vždycky to tu je napísané, keď je takým trošku blečím písmom, že dáme si F2. No a tu už sme teda už v tej karte toho majetku, ktorú si vieme povyplňať. Takže inventárne číslo, vlastne tu je to tak, že nesmie byť duplicitné, ako sme boli aj zvyknutí, takže ja si tam, keby bolo, tak na to nás program upozorní, dám si, že 56. Teraz neviem, že ktorým som skončila, ale nevadí, kebyže mám ho už, tak ma program upozorní. Tabulátorom viem ísť ďalej, vyplním si názov, malotraktor, takto. Tento typ, ako nie všetko je povinné mať vyplnené, čiže keď nemáte, nemusíte, aj výrobné číslo, rok výroby, hlavne tie zelené, kde sú polička, tak tam treba niečo doplniť. Spôsob nadobudnutia, toto vlastne teraz môžeme vyťahnuť z toho číselníka, ktorý sme si predtým vyplnili, čiže klávesovou skratkou F10, viem sem ísť, dám si tam ten normálny nákup a vidíte, že sa mi sem doplnilo to N, čo znamená, že nákup. Znamená to teda ten nákup. Odpis mesačný alebo teda ročný, u vás tam bude vždycky to M-ko, budete používať tie mesačné odpisy, čiže tie ročné si nevšímame. No, môžeme ísť tabulátorom ďalej. Toto KP, to je skratka, to je klasifikácie produkcie, takže môžeme ísť do číselníka F10. No a teraz vlastne ja musím vedieť, akú odpisovú skupinu chcem použiť pri ten traktor, čiže ja by som tam dala jednotku a z tej jednotky si teraz vyberem nejaký ten majetok, ktorý sa k tomu hodí. Tak to som tu mala motorové vozidla, čiže dám si, aby som mal to číslo tej klasifikácie správne, ktoré tam má byť. Takže takto. Čiže po potvrdení toho príslušného riadku sa nám do karty dlhodobého majetku automaticky doplnila aj tá odpisová skupina, to vidíme tu. Ja som tam vlastne toto odklikla a už sa mi doplnila aj skupina. Tá sa dá vlastne aj prepisovať ešte, kebyže ste tam neboli s ňou spokojní. Potom vrátim sa na ten druh, lebo to mi preskočil. Tuto ukážem vám F1, čo máme na výber, čiže hmotný majetok, nehmotný alebo pozemky. Ja mám toto hmotný. Keby ste robili pozemky, treba tam dať to P-čko, to je neodpisovaný majetok a vlastne na tej karte by sa vám aj tu odomkli nejaké tie bodičky, ktoré sú teraz zamknuté, ako výmera, cena a tak ďalej. Čiže
že pri tých pozemkoch potom pozor, aby tam bolo to pečko. To je dôležité tam. Dobre. Limitný odpis, toto si nevšímame. Je to len pri tých daňových, sa používa pri tých daňových odpisoch. Čiže toto by sme mali vyplnené, tú hlavičku. Môžeme ísť takto ďalej. Osobné číslo, to je vlastne zodpovedná osoba, takže dáme si F10. Tam by ste asi mali byť teda vy, najlepšie, teda ten, kto tú kartu teda pripravuje, tak dám si tam takto. Následne mi zmiznú už aj tie otázniky. Vidíte, že sa tam nedá písať natvrdo, dá sa to dotiahnuť len z toho číselníka. Najskôr teda ten číselník musí byť vyplnený. Čiže toto, tak. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ja sa pohybujem stále tým tabulátorom. Dátum uvedenia do užívania. Toto je vlastne taký ten reálny dátum, keď ste nadobudli ten majetok. Čiže kľudne si tam viem dať 1.1.2025. Stredisko, na ktoré je dlhodobý majetok zaradený, čiže zase F10, ja si ho dám sem. Ak by bol viazaný na nejakú zákazku, tak to viete sem vyplniť. Ak by nebol, tak nemusíte to tam ako dávať nič. Čiže ja si tam nedám nič, tak to je úsek, toto vlastne netreba. Miestnosť tiež, toto vám vie pomôcť pri tých všelijakých zostavách potom, ale teda nemusíte si to, čiže to na vás. Účet, toto je povinné políčko, čiže keď budem teraz F10, tak ma program hodí do účtovnej osnovy, kde si viem dotiahnuť ten účet, ktorý potrebujem. Ak by tu neboli nejaké účty alebo analytiky, ktoré používate, tak zase treba ísť do toho číselníka a doplniť si ich tam najskôr, predtým ako začnete teda robiť tú kartu. Ale ako je tam celkom dosť. 023 si tam ja dám dopravné prostriedky, čiže dvojklikom si to tam viem takto pekne dotiahnuť. Čiže takto, vždy, kde mám to zelené teda políčko, tak zase teda tá klávesová skratka F10. Dobre, čiže toto parcela, podiel a podobne si teda teraz nevšímame, to keby ste robili pozemky, takže môžeme ísť ďalej. Dodávateľ. Tu, aby ste teda vedeli, kde ste to kupovali, tam si môžete napísať názov toho dodávateľa kľudne a vlastne do tej poznámky. Niektoré projekty si vyžadujú nejaké informácie mať na tej karte, nejaké špecifické, tak tie si viete dať do tejto poznámky. Všetko, čo sa vy napíšete, ide vám potom do tej karty toho majetku, ktorú si viete vytlačiť. Takže keby tam bolo niečo treba, názov projektu alebo niečo, viete si to do tej poznámky sem vyplniť. Čiže hoci, čo si tam môžete potom dať, alebo kľudne aj nič, ako to je na vás, nie je to povinné. Takže tak. Dobre, tu máme už obstarávacú cenu. Dobre, stlačila som tabulátor, čiže mám tu obstarávacú cenu, pod ňou je technické zhodnotenie minulých rokov, tohto roku a okamžitá cena. Čiže tu nám program, čo je medzi týmito dvoma čiarovanými čiarami, nám bude program zapisovať počas života toho majetku. Ja tým, že mám nový majetok, tak tu nemám ešte to technické zhodnotenie. Keby som mala, tak mi to program naščíta do tej okamžitej ceny. Čiže tá okamžitá cena je súčet tej obstarávacej plus tých technických zhodnotení, ktoré sa budú diať v priebehu rokov. Tu nám vždy potom program aj k tomu dátum doplní. Čiže toto takto sa bude v priebehu toho života majetku dopisovať. Tento dátum zaradenia je ten, ktorý som ja vypísala do tej hlavičky na začiatku, čiže program mi to odtiaľ dotiahol sem, takisto aj číslo dokladu mi z tej prvej hlavičky sem dotiahol. Takže toto už tam máte potom vyplnené. Posledný pohyb máme teda ten dátum zaradenia. Čiže tuto už nemusíte vyplňať nič. Toto vyradenie, vlastne keby ste chceli majetok vyradiť, tak vy nejdete toto sa robí tak inak. Vy musíte ísť do toho vyradenia, ktoré je tu v pohyboch.
A vlastne po použití funkcie vyradenie majetku dlhodobého, potom sem do tej karty program doplní to vyradenie a po uzavretí mesiaca, teda po urobenie tej uzavierky, bude takto dlhodobý majetok vyradený a fyzicky vylúčený z evidencie a presunutý do archívu. Čiže takto to tu nejak funguje, si to môžete potom poskúšať. Čiže nerobíme to cez toto. To sem program potom vlastne zapíše, keď k tomu príde. Takže tak. Dobre. Čiže keď máme tu, čiže tu som vyplnila tú obstarávacú cenu, tuto do tohto, nič iné. Idem ďalej, sa preklikám takto s tabulátorom. Dobre. A dostávam sa vlastne až k tým odpisom. Máme tu teda možnosť viesť aj daňové, ale teda neviem, asi to skôr nebudete využívať, takže keď ich nechcete používať, dáte tam to N-ko, ako ho mám tam ja. To znamená, že nepoužívať, čiže aby vás to nemýlilo, tak by som tam dala to N-ko teda takto. Potom tu je taký pomocník, tuto, keď pôjdem, dám si F1. Tak toto je to, čo som na začiatku spomínala, vlastne ktorá odpisová skupina, koľko rokov odpisuje. Tu máte tú jednotku 4 roky, dvojka 6, trojka 8, štvorka 12, 5, 20, 6, 40. Čiže toto je to vlastne, ako, ktorá skupina koľko rokov, teda znamená, toto si viete buď to pozrieť, alebo vytlačiť, ale sú na to tabulky rôzne na internete. Keby ste mali viac rokov, ako je tu napríklad chcete odpisovať 50 rokov, tak viete si doplniť sedmičku skupinu a tak ďalej. Tuto vznikajú také nezrovnalosti so starým softvérom, teda tým, že tento program má tam nastavených tých 6 skupín, čiže keď ste využívali predtým viac ako 6, tak vám vlastne tie karty dotiahne, ale odpisovú skupinu vám tam nevyplní program tento, čiže si ju tam potom budete musieť vy manuálne doplniť najskôr do číselníka a potom do tých kariet, kde to chýba. Ale ako na to vás program upozorní pri tej indexácii na začiatku, na tieto nezrovnalosti a presne vám aj napíše, že pri ktorom majetku sa to týka, že kde si to máte opraviť. Takže to vám vlastne, keď budem migrovať dáta, ja aj vlastne s vami prechádzam tieto veci. Takže tak. Takže tuto som stlačila pri tých daňových odpisoch F1, aby som dostala túto tabulku. Tak toto tu je. Dobre, čiže mňa zaujímajú len tie účtovné, takže prejdeme na tie účtovné. Takto. Zase si vieme teda dať v tomto prázdnom bielom poličku jednotku, kde máme tiež nejakú tú nápovedu. Takto. No, takže máme tu nejaké tie kódy odpisovania. Nás teda budú zaujímať len tie prvé tri, čo je RUM. Nakoľko potom N-ko sa používa pri pozemkoch, P-čko, D-čko sa u nás nedá používať, to je pri tých podnikateľov, L-ko boli leasingy, ktoré sú už zrušené, čiže my máme len to RU alebo M. Čiže zvolíte si nejaký ten kód odpisovania, ktorý vlastne potom dobre používať po celú tú dobu, aby vás to nepomýlilo. Ja skúsim teda, ja vám ukážem všetky tie kódy, aby ste videli tie rozdiely. Čiže začneme tým R-kom, to znamená percento ročného odpisu. Čiže nám program bude ukazovať ten odpis, ukážem na to. Čiže dám si tamto R-ko, mám tu R-ko, idem ďalej. Čiže sem ja teraz musím vyplniť to percento, to znamená, že mám tam odpisovú skupinu 1, čo sú 4 roky. Čiže keď si s toľkou vydelím ten počet rokov, mám tam 25%, takže dám si ten centík 25. A tu mi už program teda vyrátal ročný odpis aj mesačný, že 209. Čiže keď bola, kedy tie auditory teda chceli len tieto percentá, je tu tá možnosť, je to teda na vás, ktorý kód budete používať, ako vám to bude vyhovovať, ale teda v starom softvéri sme tam dali tie roky, čo je kód U. Čo je kód teda ďalší, ktorý vám ukážem, ale teda je to aj toto R-ko. Čiže kľudne môžete aj toto používať. Vlastne ono je jedno, aký dáte kód, vždycky ten odpis musí byť rovnaký, či ročný, či mesačný. Je to len spôsob toho vyrátávania, že vždycky to musí byť potom isté. Keď sem dám teraz zase tu je v jednotku, idem na to účko. No.
Čiže toto znamená, že sa budú odpisy realizovať podľa počtu zadaných rokov. Na to sme boli zvyknutí, takže dáme tam to účko. Počet rokov sú teda 4, takže tu sa to opraví na 4. A teraz vidím, že vlastne zase mám tam tu isté ročný plán aj mesačný. Aj keď som dala teda iný ten kód, tak výsledok je rovnaký. Takže toto účko je to, na čo ste boli zvyknutí teda. A vlastne keď sa vám zmigrujú dáta, aj tam budete mať tieto účka. Takto to tam budete mať, ako to teraz vidíte. A potom je teda už na vás, aký spôsob budete používať ďalej na nejaký nový majetok, ktorý si budete chcieť zaradiť, tak si môžete dať už aj nejaký iný kód. Čiže toto je účko, potom máme teda ešte jeden kód. Zase jednotkou, posledný kód je M-kód, to čo znamená, že sa budú odpisy realizovať podľa počtu zadaných mesiacov odpisu. Dobre, čiže M-ko, musím si teda vyrátať 4 roky, koľko je mesiacov, ja tu mám, že 48 mesiacov, takže zase keď dám tabulátor, vidíme, že tam mám stále to isté, mesačný aj ročný odpis. Takže tu sme videli všetky kódy, ako to vlastne funguje. Zostatková cena. Tu máme mesačný odpis zaúčtovaný, máme tu nulu. Vlastne, kým sa neurobia mesačné odpisy, tak tam tá nula bude. Keď prejdete do ďalšieho mesiaca, tak tam program potom vyplní ten odpis zaúčtovaný už na tú kartu. No, čiže som vám povedala k tomuto, takže vlastne vždy, keď neviete, čo máte vyplniť, dáte si klávesovú skratku F1, program vám hodí takú nápovedu a túto prvé 3 kódy RUM viete používať. A vždy vám to aj program hovorí, čo konkrétny kód teda znamená. A vlastne R percenta, Účko sú tie roky a M mesiace. Si môžete takú poznámku k tomu dať, teda, aby ste vedeli, ale keď sa vám zmigrujú dáta, budete tam mať tie účka. Takže už potom až na nový majetok si viete vybrať tie kódy. Dobre, takže toto je k tomuto. Takže dane nevyplňame, účtovné, keď máme vyplnené, tak môžeme prejsť na ďalšiu stranu. Táto karta majetku má 2 strany. Toto je prvá strana. Tu máme dole, že page down, čiže klávesovou skratkou page down prejdem na druhú stranu. Vlastne to hore, čo vidíme, to je opis prvej strany a tu na spodku už máme vlastne len tie zdroje. Čiže keby ste mali nejaký majetok, ktorý je financovaný z viacerých zdrojov, tak viete teda používať tie zdroje transfery, cudzie zdroje, viete si to tu tak pekne povyplňať. Nemusíte mať aj vôbec tie cudzie zdroje, ale ak ich máte, tak si viete na jednu kartu vyplniť aj viac tých zdrojov. Čiže tu vidíme, že nám program automaticky hodil tú obstarávacú cenu do vlastných prostriedkov, tých 10 000, ale ja keby som teda ju mala z viacerých tých zdrojov, tak si ju viem sem tak rozdeliť. Napríklad dajme tomu, že 8 000 mám z nejakého zdroja, tak tu vidíme, že nám už ponížil. Musí to byť vždy dokopy tá obstarávacia tých 10, čiže vlastné prostriedky už budú len 2000 a cudzie budú 8. Čiže vidíme aj zostatkovú cenu, že tak pekne rozdelil, potom aj oprávky tak budete mať po tých uzavierkach a vlastne tuto v tom zelenom, keď pôjdeme do číselníka, tu si viem vybrať ten zdroj, ktorého sa to týka, tých 8000, čiže ja tu už mám nejaké vyplnené, napríklad dám tento. Toto je kód toho zdroja, IM transfer je názov toho zdroja napríklad, alebo transfer, alebo projektu, ja tam mám, že projekt, vy si to viete pomenovať, ako potrebujete. Následne si viete vytvárať aj zostavy podľa týchto transferov, nakoľko teda aj viac projektov môže byť z toho jedného transferu. Čiže je to tu fajn. Najviac môžete mať 7 zdrojov na jednu kartu, čo si myslím, že asi ani nebolo ešte, čiže je tu veľa tých možností. Môže byť aj situácia, že nemáte vôbec z vlastných prostriedkov financovania, len z cudzích, čiže dám si sem ten zvyšok a vidíme, že vlastne sú už potom 0. Zase si sem viem doplniť nejaký zdroj, iný napríklad, jak ten prvý, takto. Čiže takto to potom vyzerá aj na tej karte majetku. Čiže môžete mať buď len vlastné prostriedky, alebo len cudzie, alebo kombináciu vlastných a cudzích prostriedkov. Je to fajn, že sa to tu dá takto povyplňať, nakoľko v tom starom softveri túto možnosť sme nemali. Tam sme si museli dať, čo zdroj to novú kartu majetku.
A tuto viete pekne robiť všetko na tej jednej. Čiže toto je fajn. Čiže vždy tie čísla znamenajú zdroje. Prvý zdroj, druhý zdroj, cudzí. Čiže takto sa to tu pekne dá. No. Čiže tiež je dôležité najskôr mať v číselníku pozadávané tie kódy. To sa vám nebude migrovať, ale to máte rýchlo vyplnené. Že podľa toho, aké budete používať tie zdroje. A potom si ich viete sem podoťahovať. Tuto by som teda povedala, aká situácia môže nastať, čo sa teda deje. Napríklad taká, že vám prídu neskôr peniaze, ako zaradíte ten majetok, že vám prídu neskôr tie cudzie zdroje. Čiže potom viete postupovať tak, že idete na tú pôvodnú kartu, v tom mesiaci, ktoré vám tie peniaze prídu, dáte a pôjdete cez tú opravu majetku a do kapitálových transferov si doplníte teda sumu, ktorú ste dostali a ručne si potom vyrátate opravky za to obdobie od zaradenia tohto majetku, čiže napríklad za ten rok a pol. A vlastne, keď si to uložíte, program vám to ďalej bude dopočítavať z tej pôvodnej karty. Prípadne v účtovníctve si to nejak interne dokladom viete potom zadať tiež, takže dá sa to robiť na tej pôvodnej karte, nemusíte potom vytvárať nové karty a tie pôvodné mazať alebo podobne. Prípadne to môžeme potom aj urobiť spolu, kebyže ste sa to báli alebo nevedeli. Čiže dá sa to, tu je tu tá možnosť. No, ja si teraz toto dám naspäť. Dobre, mám naspäť vlastné prostriedky, aby som tu nemala tie cudzie. Tak toto som vám teda ukázala, ako to funguje. Čiže toto myslím, že je celkom fajn, že to tu máme. Vy sa viete stále po tej karte pohybovať, čiže stále sa viem vrátiť na prvú stranu, klávesovou skratkou page up a tu si viem stále opravovať veci, keby náhodou, že niečo chcem ešte zmeniť. Stále si vieme odpisovú skupinu opraviť, program ma tam púšťa, dokým tú tabulku vlastne neuložím a vlastne potom to viem, ale teda kým to mám otvorené, viem stále sa tu pohybovať. Že stále takto, hoci čo viete opraviť. Aha, ja som si sem dala to M-ko, toto si dám na to účko. Toto sú 4 roky, som to chcela mať, takto. Dobre. Tu vidíme, že mám teda zaokrúhľovanie na celé eura nahor. Keby ste si nastavili to na centy, tak by ste tu mali aj desatinné miesto nejaké. No, takže keď to už máme celé povyplňané, vieme tú kartu uložiť. To sa vlastne robí klávesovou skratkou F2, čo nám hovorí program aj tu hore. Čiže nestačí, keď dáte X, tak sa vám to neuloží. Ani Enter nepomôže, treba stačiť tu F2. Aha, no tak 56 som už mala inventárne číslo, ale nevadí, ja si to tu teraz viem takto opraviť. Čiže 0,57, teraz dám zase tú F2. Takto ma teda program upozorní, dobre, 57 ešte nebolo, to mi zobral. Následne vám hneď po tomto zaradení program vyhodí protokol, ktorý si viete vytlačiť, že nemusíte ho v tom programe hľadať, lebo vám to hneď program vie takto ukázať. Takto to nejak vyzerá, protokol o zaradení. Čiže viete si ho vytlačiť, potom týmto červeným X-kom to viete zrušiť. Program nám teda napísal, že tá položka bola zaradená do základnej databázy. Čiže takýmto spôsobom viete do programu zaradiť nový majetok. Čiže mám to v tom júli, v ktorom sa nachádzam. Takto. Dobre. Čiže ukázali sme si tú kartu. Ako to teda funguje. Máme ešte, keby mám nejaké technické zhodnotenie majetku, to je cez túto možnosť, majetku, ktorý už vlastne bol odpísaný, tak to musím zadávať ako nový majetok, čiže idem cez zaradenie. Keby nebol odpísaný, tak si ho nájdem cez to zvýšenie nadobúdacej ceny vlastne v tomto programe. Tam odporúčam vlastne to inventárne číslo dať to isté, ale nakoniec dať lomitkou napríklad TZ, aby bolo teda jasné, o ktorý majetok ide. Vlastne toto je rovnaké ako aj v starom softveri sme boli zvyknutí, že už keď ten majetok bol odpísaný, nedá sa už na ňo urobiť technické zhodnotenie. Musíme to dať ako nový majetok do programu. Takže toto je vlastne to isté.
Dobre. Tak, takto sme si to zaradili. Teraz by som vám mohla teda ukázať, kde to nájdete. Takže máme to zaradené. Idem takto odtiaľ preč. Tuto sú stavy majetku. V zátvorke máme, že karty dlhodobého majetku. Čiže dvojklikom si to otvorím. Teraz idem do opravy stavov. Tuto je vlastne všetok dlhodobý majetok, ktorý ja mám. Skúsim. Tuto na konci je ten, čo som robila teraz. To je tá karta. Dvojklikom si to otvorím a vlastne kým ja neurobím tie mesačné odpisy, tak ja stále viem tú kartu meniť, upravovať ako potrebujem. Viem sa stále v nej hýbať. A keď uzavriem až mesiac, ten júl, už vtedy vlastne sa k nej až nedostanem. Takže zatiaľ stále viem s ňou narábať. Tu sa mi to uloží. Tu máme takú tabuľku s tými kartami, ktoré sa viem takto pohybovať. Vlastne tuto, keby ste chceli niečo rýchlo nájsť, viete použiť klávesovú skratku F5, hľadať. Takto. A tuto buď podľa inventárneho čísla názvu alebo niečoho si viete hneď rýchlo niečo nájsť. Keď si sem dám názov, že malo traktorov, ja som to už viackrát zaraďovala. Si videli, malo traktor. Teraz dáme F2. Tak programy teraz bude všetky tie traktory hľadať a vlastne F6, F6 sa pohybujem a vždy mi hodí nejaký ten ďalší, takže takto si tam viete rýchlo niečo nájsť, kebyže máte naozaj toho veľa. To je taký filter, tá F5. Čiže tuto sa viete tak pohybovať. Dobre. Tak, idem odtiaľ ja preč. Keby ste chceli mať tú tabuľku toho majetku zoradenú podľa niečoho, že buď podľa inventárneho čísla alebo odpisovej skupiny, tak to sa robí cez usporiadanie, tuto. Viete si to zoradiť, buď tu vidíte hneď hore, že inventárne číslo, názov, odpisová skupina, stredisko a podobne. Ja si to dám podľa odpisovej skupiny a teraz keď budem naspäť do tej opravy, tak už by som to mala mať podľa tej odpisovej skupiny, čo je stĺpec OS. Toto prázdne, to sú vlastne neodpisované buď majetky, alebo už odpísané, je tam nulka, no, to znamená nulku. Potom ide ďalej to jednotkou, pokračuje a poslednú mám šesku. Takto si to potom viete aj dobre skontrolovať, či tam máte také skupiny, ako majú byť. No takže tu takto sa to tu dá. Čo hlavne, aby ten neodpisovaný, tie pozemky tam nemal žiadnu tú skupinu, to je dôležité, lebo keď sa vám to aj zmigruje, môžu sa tam nejaké tie nezrovnalosti vyskytnúť. Dobre, takže toto som vám takto ukázala. Takže toto by bolo k tomu. Teraz kebyže napríklad ja už v tom júli, že nič nechcem zaradiť, ani robiť žiadne to technické zhodnotenie, ani vyradenie žiadne, alebo predaj majetku, tak viem prejsť na ten bod 6, zúčtovanie mesačných odpisov, ktoré tu je aj zúčtovanie ročných, to vlastne si nevšímate, nás sa týka len to zúčtovanie mesačných. Kliknem teda dvojklikom, zadám si nejaký dátum, ja tam mám posledný júlový, doklad si tiež viem zmeniť na aký potrebujem. Potom stlačím F2, tu hore to vidíme, že F2 pre potvrdenie zmien. Áno, tuto mi vlastne ukázalo, že ktorý majetok, vlastne všetko, ktorý sa ide odpísať. Dobre, teraz či nás sa pýta program, či zaúčtovať vytvorený doklad, dáme si, že áno. Toto nejaké chyby, keby boli, tak vám to program takto vypíše. No, čiže áno, toto vám možno bude tiež robiť, keby napríklad máte nejakú odpisovú, toto je vlastne účet, ktorý asi nie je číselný kontakt. Niečo sa mu tu nepáči, takže potom sa nezlaknú, to si viete vytlačiť alebo poopravovať. Toto je nič. Ona vlastne odpíše mi to len, tuto ma tak len upozornil a teraz sa vám zase pýta, či chcem vykonať zároveň aj tú mesačnú uzavierku. Lebo vlastne teraz som to odpísala a keď spravíme uzavierku, prejdem do mesiaca august, takže dám si Ačko ako áno. No toto mi bude hádzať, dokým to neopravím, tá 54 si tam je dvakrát. Dobre, takže teraz už keď prejdem do tých pohybov, tak vidím, že som v auguste. Čiže sa mi uzatvoril ten mesiac júl. Uzatvoril sa mi a teraz keď ja vám ukážem, kde to zbadáte, keď pôjdeme cez výpis tlač, tak toto tu nejak vyzerá.
Cez túto možnosť si viem vytvárať tlačové zostavy a vlastne IM je investičný majetok. Každý uzatvorený mesiac tu má napísané vlastne už ten rok a mesiac, to znamená, že je uzavretý. Ja mám ten posledný júl tu. S dnešným dátumom teda. Čiže toto všetko sú už uzatvorené a tento vrchný, to je vlastne ten, v ktorom sa nachádzam, čiže august, to je mesiac, ktorý ešte nie je uzatvorený, v ktorom sa viem pohybovať, opravovať ho. Čiže je to aktuálny mesiac, v ktorom sa nachádzam. Keď si chcem vytlačať zostavy, tak viem si vybrať mesiac, ktorý potrebujem, buď už nejaký, v ktorom sú už urobené odpisy, alebo ten vlastne aktuálny, v ktorom sa nachádzam. Čiže ten vrchný je bez tých odpisov ešte. im.dbf, to je bez odpisov. A ostatné máme pohyby za január, február, marec, apríl, máj, júl. Čiže takto toto funguje. Takže ten majetok, ktorý nemá pri sebe mesiac a rok, tak to je ten, ktorý sa týka účtovného obdobia, ktoré je vlastne hore. August. Dobre, takže toto je ešte také dôležité. Vlastne ten august teda viem stále ešte opravovať a tak ďalej. No, takže ja idem do toho júla, posledného, dvojklikom a tuto už mám na výber nejaké tlačové zostavy. Teda, tu vám ukážem také najdôležitejšie. Keď si chcete kontrolovať teda majetok s účtovníctvom, či vám sedí, tak je dobrá zostava rekapitulácia podľa účtov. Táto. Tu si vždy dáte teda F2, pretože tu mám že drobný majetok. To si vieme zmeniť na tej hlavičke. Tuto môžete dať buď konkrétny účet aj s analytikou, alebo si dáme všetko, keď dám F2. To teda musím ešte opraviť. No takže tuto vidíme, že tu máme vždy účet a celú tú vlastne sumu, ktorá sa na tom účte nachádza. Takže takto by ste to mali mať potom aj zaúčtované. Mám tu aj 0,3 jednotku, aj analytiky sú tu zvlášť. Takže to je nejak taká stručnejšia zostava. Takto. Potom keby ste chceli nejakú takú podrobnejšiu zostavu, toto zruším. Tak, taká podrobnejšia. Máme tu ročné zostavy, podrobné účty, čiže to je niečo podobné, ako bolo tu, len máte to tak podrobnejšie. Čiže vždy je tam tiež ten účet, ale tu ten účet, ale aj s konkrétnym teda tým majetkom, ktorý sa ho týka, je to pekne tak rozpísané. Máte tu aj tie opravky, aj odpisové skupiny. Toto koeficient znamenajú roky. Účko, to je vlastne ten kód toho odpisovania, počet rokov, čiže preto tam je tá 6, zostatkové ceny, OS je odpisová skupina, názvy. Čiže tuto si to pekne viete napríklad s tým starým softverom skontrolovať a na konci máte úplne vlastne sumu za všetky tie strediska. Hore to aj budete mať potvrdené podľa strediska. Ja tu mám otázniky, vy to tam nebudete mať, to už máme opravené, takže budete tam mať pekne aj názov toho strediska. Tuto, kde nie je odpisová skupina, na to sa aj vy potom zamerajte, či to tam máte dobré. Hlavne po tej migrácii, či to dobre dotiahol program. Že takto to nejak vyzerá, je to na nejaké 4 strany, nie je to až také hrozné. A v starom softveri sa volá tá zostava podľa čísla špecifikácií. To je vlastne to isté ako toto. Tak si to viete vytlačiť aj tam, aj tu a porovnávať si to. Ročné zostavy, podrobné účty. Toto je to, kde som vlastne teraz bola. Dobre, že toto je tiež taká dôležitá. A ešte vám ukážem, kde sú vlastne karty toho majetku, ktorý si zaradíme. Keď pôjdeme do podrobných zostav, tak tu máme, že karta majetku. Keď chcem konkrétnu kartu, tak sem si buď napíšem názov, inventárne číslo alebo niečo. Len to inventárne číslo potom treba aj s tými nulami presne napísať tak, ako je. Inak vám to program nenájde. Ja si tam mám toto. Teraz F2 idem ďalej. Čiže mám tam len ten malotraktor. No, takto vyzerá potom tá karta. Tuto dole máme to rozdelenie tých cudzích zdrojov, tak toto vyzerá potom na karte.
Čiže z prvého zdroja, koľko išlo, z druhého a dokopy celková tá suma. Sú tu aj názvy, tá kódy tých zdrojov. Zostatkové ceny vždy dokopy musí byť vlastne tá celková. Oprávky už vidíme, že sú tu vyrátané aj mesačné odpisy. Tak, toto som ja ešte minula nahadzovala, tento malotraktor nie dneska, takže vidíme, že mám tu na viac spôsobov, ten jeden majetok zaradený, takže toto si to ja viem teraz porovnávať. Daňové odpisy tu nie sú tu len tie účtovné. Takže takto potom nejak vyzerá tá karta. Je to na jednu stranu. Máte tu vlastne odpisovú skupinu jednotku. Že je to, myslím si, že všetko, čo tu má byť. Koeficient znamená počet tých rokov odpisovania, čo sú pre mňa tie 4, čiže skupina 1 4 roky, mesačný odpis 209. Čiže je to celkom takto fajn. Takže viete si to tu potom povytláčať. Potom šípkami sa tu hore pohybujete medzi tými kartami, ja mám ich teda viacej, tak mi program vyhodil všetky tie malotraktory. Takže takto. Tak to bolo v podrobných zostavách, boli tie karty majetku. Ako je tam strašne veľa tých zostav, ja som vám ukázala také, myslím si, že asi najdôležitejšie, čo budete určite používať. Aj možno aj ten inventúrny súpis majetku, alebo aj osobné karty celkom sú fajn, ale teda tie karty majetku sú naozaj že dôležité, takže to nájdete tu. Potom tu máte ešte také, že aj zoznam podľa napríklad transferov, keby už máte toho majetku teda viacej, ja tam nemám toho až tak veľa podľa tých zdrojov, tak vy si to viete potom tu pekne rozčleniť. Dá sa aj toto. Protokoly o zaradení, keby ste si ho hneď nevytlačili, tak ho viete tu nájsť. Tu si musíme teda vybrať, ktorý majetok chceme. No, dáme toto. Tieto osoby si viete predtým teda vždy prepísať a potom vám to natiahne následne do tej zostavy. Dám si F2. A toto som vám chcela tiež na toto upozorniť. Vlastne tá základná finančná kontrola, ktorú sme si vyplňali v tých číselníkoch, sa týka tých protokolov. Ja si ho viem vlastne zobraziť aj s tou finančnou kontrolou alebo bez nej. Toto horné je bez nej a tento spodný je s ňou. Toto ZFK je skratka, základná finančná kontrola. Čiže keď dám túto druhú, tak teraz vám ukážem, že tu dole mám tú finančnú kontrolu a mám tam aj tie osoby, ktoré sa tam dotiahla. Viem si to dotiahnuť sem, alebo keby to tam nechcem, tak idem ešte raz, zase, dám F2, dám si ten prvý protokol a tu ju nemám. Takže podľa toho, ako to potrebujete. Toto isté sa týka aj protokolu o vyradení majetku. Vlastne tam mám hlavička iná, ostatné máte to isté, takže toto tiež si tam viete vyberať tú finančnú kontrolu. Ale musíte mať teda predtým z tých číselníkov vyplnenú. Aj toto si potom viete tieto osoby prepisovať. Čiže toto mám ešte tak radšej protokol bez finančnej kontroly s ňou. Takto vyzerá. Dobre, čiže toto by bolo k tým zostavám asi tak všetko. Teda teraz navrhujem si dať nejakú 10-minútovú prestávku. Kebyže máte nejaké otázky, tak si rozmyslíte a môžete ich napísať tu do toho chatu počas prestávky, aby som sa potom k tomu postupne vyjadrila. Takže zatiaľ teda ďakujem za pozornosť a vidíme sa za 10 minút, čiže 11, 13. Tak, dobre, takže zatiaľ ďakujem. Dobre, čiže dobrý deň tam po prestávke. Dúfam, že teraz sa vidíme, počujeme. Otázky tu teda nevidím žiadne zatiaľ, takže si môžeme aspoň teda zopakovať, čo sme sa teda naučili. To by som chcela zminimalizovať. Aha, dobre, takto. My som vlastne takto.
nastavujem dobre kameru. Dobre, takže môžeme si to teda tu zopakovať, čo sme si ukázali, tak ja toto zruším. Čiže taký základ, tu máme tie príručky, ten prvý majetok je taká najdôležitejšia, potom ja to tu nemám, ale vy to už budete mať. No úplne na konci budete mať taký začiatok v programe, teda to tiež odporúčam si vytlačiť, je to na 2 strany. A vlastne je tam taký návod, čo treba urobiť po tej migrácii v tom softveri, čo si treba skontrolovať, na čo sa zamerať a podobne. A taktiež tu budete mať teda dokument k tým klávesovým skratkám, ktorý si tiež teda bolo dobre vytlačiť, aby si sa to naučili. Čiže tuto to vlastne budete vy mať, ja to tu teda nemám, ale takže toto je taký základ, potom čiže číselníky, toto sú hlavné číselníky, ktoré treba teda najskôr nastaviť, tam to boli tí dodávateľia, odberatelia, údajov, používateľovi, zamestnanci a strediska. Potom sme mali číselníky tu v hmotnom a nehmotnom majetku, čiže zase tieto si prejsť. A taktiež tu dole máme aj to zaokrúhľovanie tých odpisov v konfigurácii. Čiže to je taký ďalší krok, ktorý treba spraviť predtým, ako zaradíme ten majetok. No a potom vlastne následne už vieme prejsť sem do toho dlhodobého, drobného alebo ostatného majetku. Čiže toto je taký základ. Ešte vám teda ukážem tu. Kebyže chceme pridať nejaký nový majetok, máme tu aj takú klávesovú skratku plusko, ktorá mi skopíruje riadok, respektíve vytvorí kópiu. Čiže keď ja ju teraz použijem, tak vidím, že mi vlastne program skopíroval to, čo tam už mám. Keď si napríklad chcem pomôcť, mám nejaký majetok drobný, ktorý je podobný, len sa tam mení nejaká len suma napríklad, tak takto si to viem tú robotu uľahčiť. No ja si teda len pomením to, čo potrebujem, alebo to môžem mať aj tak presne isto, dám si F2 napisto nie, to inventárne číslo nepustí, dobre. Čiže ja si to potom tuto vlastne zmením to, čo potrebujem a keď si to chceme uložiť, tak vidíte, mám to tam teraz dvakrát, len to evidenčné číslo nemôže byť rovnaké, teda ako som už spomínala. Takže takto. Keby teraz napríklad, že chcem ho vymazať, tak na to je klávesová skratka ďalšia, ktorú som vám teda ešte neukazovala, to je delete, čiže takto. Riadok sa mi tak zružoví, potom dám klávesovú skratku F2. Tu sa ma teda program pýta, či to naozaj chce vymazať, dám si áno. Teraz keď poviem cez ten vstup údajov, tak ten druhý majetok už nemám. Čiže takto si viete pridávať a vymazávať záznamy. Pridávate tým pluskom alebo insert, podľa toho, či chcete úplne novú čistú kartu, vtedy použijete insert. Keď chcete len niečo nejakú takú podobnú, že si tam chcete len nejaké pár veci pomeniť, môžete to skopírovať ten riadok a potom uložíte F2. Dobre. Escapeom vlastne odchádzam preč, to poznáme. Tak. Ešte môžeme si ukázať tých pohyboch dlhodobom majetku, v týchto stavoch vlastne, toto. Keď máme napríklad kartu a keby som teda chcela si len prerátať tie účtovné odpisy, ale nechcem kartu ešte ukladať, tak viem použiť klávesovú skratku F9, ktorá mi slúži na prepočet, ale neuloží mi teda danú sumu tam, len mi to prepočíta. Čiže ja to tu už mám vyrátané, ale vy to tam najskôr dáte si obstarávať tú cenu a keď chcete vidieť aj toto ďalej, tak tá F9 môže na to slúžiť, čiže to potom môžete vy poskúšať. F5 a 6, to sme si tu vlastne ukazovali, tento vyhľadávanie, ten filter. Čiže toto by bolo k tomu. Pokiaľ by napríklad, že boli by ste v tom auguste, ako som ja, a teraz, že si uvedomíte, že vlastne ešte niečo ste zabudli zadať do toho júla, tak vy sa viete vrátiť aj späť a urobíte to cez uzávierky a to je taká možnosť, zrušenie poslednej závierky. Hej, tým sa vám vlastne zrušia tie posledné odpisy a vrátite sa naspäť do toho predošlého mesiaca s tým, že keď ste tam mali už niečo zaradené v tom auguste, tak o to zaradenie prídete. Ak by ste ešte nič v auguste nerobili, tak sa vám takto viete vrátiť, opraviť a idete naspäť, pospúšťate tie odpisy a hotovo. Takže dá sa to tu aj takto.
že viete sa vrátiť kdekoľvek chcete, len tamto zaradenie je dôležité, ak už niečo zaraďujete, tak o to prídete. No to sa už... Tak to bolo aj predošlo v softveri, či toto je to isté. Takže to sme mali tu. Potom... Dobre, čiže toto sme si ukázali. Po tej vlastne migrácii ako prvé sa robia indexácie, ktoré sa nachádzajú pod špeciálnymi funkciami. Tu je také, že indexovanie. Vlastne to ako prvé, čo sa robí, je to napísané v tom dokumente, je to preto, aby teda program našiel nejaké tie nezrovnalosti s tým starým softverom a tam zbadáte, keď máte nejaké chyby. Ako nemusíte mať žiadne, ale keby napríklad, že máte taký majetok, ktorý mal rovnaké to inventárne číslo, čo sa stávalo u toho drobného v starom softveri, tak to vám to program vyhodí ako chybu, čiže potom treba to asi nejak opraviť. My sa tam už aj niečo také menili, že aby to program potom sám nejak tak, aby ste nemali s tým veľa roboty, že každý prípad je individuálny, to budeme riešiť pri tej migrácii, ale aby ste vedeli, vždy, keď chcete vidieť chyby, dáte si indexovanie, program vám ich proste vyhodí. Kebyže teda nejaké máte. No tak, takže toto sa robí ako prvé, to indexovanie sa nachádza potom ešte aj tu, v špeciálnych funkciách, indexovanie databáz. Čiže toto je taký ten prvý krok. Tieto dve veci urobiť. To je ako niečo ako reindexácia, ktorú sme doteraz používali teda v tých softvéroch, aj v niektorých stále používame. Takže to je takto. A vlastne ďalej sú tam už len tie kontroly tých číselníkov, ktoré sa vám zmigrujú, zamestnanci, strediska, pozrieť si to, či to máte v poriadku. Následne si spravíte zostavy na dlhodobý majetok a drobný a skontrolovať výsledné sumy, či sedia. A pri tom dlhodobom majetku odporúčam skontrolovať aj odpisové skupiny, nakoľko tu ich teda je len 6 a tam ste si ich mohli zadávať teda aj viacej, aby vám to sedelo. Lebo suma vám môže sedieť, ale vlastne v tom mesiaci vám suma môže sedieť, ale keď tam nebudete mať správne tie odpisové skupiny a urobíte teda prechod do ďalšieho mesiaca, tak program to preráta podľa toho, čo tu je a už vám to ďalší mesiac sedieť nemusí. Takže najskôr odporúčam to skontrolovať a potom až prejsť ďalej a zaraďovať nový majetok. Takže toto je tak, ako to... No, keby ste teda mali nejaké otázky ešte, že čo som neukázala napríklad. Takže tie zostavy potom. K tým kartám majetkovým sa teda dostanete viacerými tými klikmi, ale dá sa to naučiť, čiže musíte ísť cez tie stavy, výpis, tlač a vyberiete si konkrétny teda mesiac alebo ten mesiac, v ktorom sa nachádzate dvojklikom a tu až máte tie zostavy. A karty majetku máte pod tými podrobnými a tu karta majetku. Čiže je to trošku viac klikania, ale nie je to až také hrozné, je to tu. A vlastne toto vždy prvé, čo nám program vyhodí, je filter. Keď si chcem zobraziť len konkrétnu kartu, keď chcem všetky, dám F2, program mi vyhodí vlastne všetko. Šipkami sa viem pohybovať. Takto týmito hornými vlastne na tých kartách. Čiže takto nejak toto funguje. Dobre. Program vlastne nastavený bez hesla štandardne. Keby ste chceli mať program nejaké heslo, tak sa to nastaví cez konfiguráciu, prístupové hesla. Toto si viete nejaké vložiť, ktoré teda dobre si potom zapamätať a následne od vás bude program to heslo vyžadovať. Čiže štandardne to je bez hesla. Ale keby ste ho chceli, tak sa to tu dá nastaviť. Čiže následne teda postup po školení je vlastne tá migrácia tých dát. Je to na individuálnej dohode, kedy budete mať aj výčas. A teda aj ja by som si vás vedela tak postupne. Vlastne trvá to
pol hodinu až 3/4, záleží, či sú tam nejaké technické problémy, ale väčšinou sa to dá rýchlo spraviť, takže to sa potom dohodneme, aby ste mohli čím skôr vlastne pracovať. Keď nemáte starý software, tak to vlastne zahrňa len registráciu programu, čo je celkom rýchle, takže to vám viem spraviť aj skôr. No. Čiže takto nejak. Dobre. Čiže myslím si, že som tak všetko asi ukázala. Čiže tieto číselníky. Tuto máte tú účtovnú osnovu, vlastne mi tam vyhadzuje program chyby, lebo ich nevidelo to číslo účtu nejako tu. Takže vlastne dokým sem nepridám, bude to vyhadzovať stále. Keby ste mali nejaké špeciálne účty s analytikami, ktoré ste používali v starom softveri, ono sa to sem nezmigruje, musíte si ich sem doplniť. Tam sa to volalo vlastne ten účtovný rozvoj ako číselník špecifikácií, čiže viete si to podľa toho vyplniť sem. Inzertom vlastne pridávate nový záznam. Vidíte, že dajú sa sem doplniť aj analytiky. A odtiaľ to si to potom doťahujete do tých kariet. Čiže takto. Je to vlastne tu účty pre rozúčtovanie pod hlavnými číselníkmi. Tu vidíme vlastne verziu 25.01, poslednú verziu toho majetku. V blízkej dobe bola by teda nová verzia, teda to vás program na to upozorní, nejaké veci sa tam budú upravovať ešte. No. Čiže tak máme dlhodobý majetok, drobný a ostatný. Že vy budete asi najviac využívať ten dlhodobý a toto už je potom na vás, či si chcete viesť evidenciu aj drobného a ostatného majetku. To je už teda na vás. Čiže keď vás niečo napadne po školení, že kľudne môžete napísať na môj mail. Obviním, že tu nie sú teda zatiaľ žiadne otázky. Mail mám aj na stránke, vlastne vás poznáte niektorí, alebo mi môžete zavolať. Takže takto nejak, toto je ešte taká špecifika, že keď zapnete program, vlastne vy nevidíte hneď to účtovné obdobie, musíte ísť až do tých pohybov, čiže dlhodobý majetok, pohyby a až tu sa vám zobrazí to obdobie účtovné, v ktorom sa nachádzate. Kdežto v tom starom softveri ste to hneď videli pri tom zapnutí, takže toto si tiež treba tak nejako na to zvyknúť. Takže vždy tu hore máte nejaké to účtovné obdobie a keď chcete niečo zaradiť, tak do toho obdobia, v ktorom sa nachádzate. Čiže ak by ste boli v januári, tak do januára. Keby chcete prejsť do augusta, musíte zase urobiť odpisy za každý mesiac zvlášť, aj keď ste tam nič nezaraďovali, aby vám teda program vyrátal odpisy za ten majetok, ktorý tam už máte, napríklad zmigrovaný. Takže treba to aj tak robiť po mesiacoch. Možnosťou touto zúčtovania mesačných odpisov. Že tuto. Čiže je tam takéto dôležité vlastne, vy, čo ste tam na školení, je dobre si dať ten starý software do takého stavu, aby si tam mali čo najmenej tých chýb, keď vám to teraz migrujem, aby ste nemali vytočne s tým robotu už potom tu na to opravovanie. Hlavne tie inventárne čísla by nemali sa opakovať, lebo čo sú najviac tých chýb, čo vznikajú z toho, že v tom drobnom majetku, napríklad v starom softveri, tak on pustil na to inventárne číslo, že aby bolo rovnaké na viacerých kartách. Tento program už má s tým problém trochu, čiže tak nejak si to aspoň opticky pozrieť. A hlavne je to obdobie, aby ste boli v takom nastavení, čo viem, že už viete, že ste odpísali ten mesiac a že tuto už budete už ten ďalší robiť. Že aby ste ukončili ten mesiac, v ktorom sa nachádzate. Napríklad nemôžete byť v júni, ale aby ste už do toho mesiaca nič nechceli zaradiť. Takže tak, tu sú teda tie príručky hore. Vy budete najviac používať teda toto, hmotný a nehmotný majetok, čo mám nahorné líšťa a číselníky. Také najdôležitejšie veci.
To dobre, teda tie skratky klávesové sme si asi všetky aj povedali. Stále si viete, dokým teda nebudete mať ostrú verziu programu, si stále viete skúšať tento program v tej demo verzii, ktorú máte v dispozícii pod SMOSom. Čiže kľudne si to tam viete stále, to budete mať stále tam, takže môžete tam na tom robiť. Zároveň aj ten starý software vám nezmizne, keď sa vám zmigrujú dáta, tak stále ho tam mať budete aj s tými dátami. Takže toho sa tiež nemusíte báť. Len potom ešte nové veci odporúčam zadávať teda do toho nového, aby ste to nemuseli robiť duplicitne. Čiže keď nemáte žiadne otázky, za mňa je asi všetko toto. Čo som vám ešte nepovedala, ale asi som vám povedala teda všetko. Dobrý deň, ja som písala jednu otázku do chatu, neviem, či ju vidno alebo nie. Nevidím tu práve, že... Aha, vidím tu niečo, áno. Dobrý deň, možné zaučtovanie vygenerovaných odpisov priamo do účtovníctva. Ale asi myslíte to, že či je to prepojené s účtovníctvom, tento program Majetok? Zatiaľ nie, ale tá do budúcna to nevylučujeme, že by to mohlo byť. Čiže musíte si to ručne potom do účtovníctva zadávať všetko, hej. Ako to bolo teda zatiaľ aj v tom starom softvéri. Čiže zatiaľ ručne a do budúcna teda nevylučujeme, že to môže byť prepojené akože... Čiže takto. Za mňa dúfam, že som odpovedala zrozumiteľne. Čiže to je zatiaľ tak. Ono vlastne aj tie zdroje, aj tam si tiež tie účty, vy si to tu dávate všetky tie účty tak, aby ste to vedeli na tú kontrolu s tým účtovníctvom. Nie je to prepojené, takže toho sa nemusíte bať. Tak zatiaľ teda. Keby to bolo, tak by ste to vedeli, čiže zatiaľ takto za mňa. Dobre. Keby niečo aj vás napadne, tak si vieme stále zavolať. Čiže za mňa to asi je teda všetko. Už ešte prvý sa tu pozriem, ale nič už iné nemám. Dobre. Takže keď nemáme teda ideálne otázky, tak vám ďakujem teda veľmi pekne za pozornosť a verím, že vám toto naše stretnutie teda niečo dalo, že ste sa aspoň niečo naučili. A verím, že naša spolupráca bude teda fungovať aj naďalej tak, ako fungovala v pôvodnom softveri doteraz. A prajem vám ešte teda pekný deň a majte sa teda krásne, dovidenia, do počutia.